Robí triky. Labku. Šikovný, ham. Pohľadkáme ho za to, že je šikovný. Dáme. Dáme si ťap. Poď. Ťap. Hej, hej. A teraz sadni. No. Má s rečami. A teraz pozerajte, bude chytať. Vidíte? Šikovný. Otočka. No, otočky moc nevie. Zase sadnúť. Labku. Pohľadkať. A dáme ešte jednu piškotu. A napíšte, čo by som ho mohla, ale nemám moc čo, lebo ne. Pozerať takto. Sem, sem, sem. Chytáme a chytáme. Ham. A takto vyzerá pes, keď si dáva piškotu. Napíšte, čo by ste radi videli.